Takže čaute ľudia, vítam vás Martin Vožičkár a dneska to je room tour mojej izby. A kameraman bude... Kto? Milan. Tam sa skrýval typek za tú skrinu, kámo. Bude kameraman tohto videa, takže nezabudni tu zanechať like. Krásny komentár. Začínáme s touto telkou. Je to Samsung Galaxy 7172, nejak tak. Skúsim vám tu dať obrázok. Je to 125 cm, myslím. Mám tu set-top box a tu mám Xbox. Set-top, jaký more. Set-top box, Xbox. No, tu sú zvyšné ovládačky k tejto. To neviem, prečo to robí. Mám tu. Takže na toto vám bude točiť videa, hej? Aj, také hrácie. Tešte sa na výborné kvalitové videá s týmto televízorom, hej. Takže kúpil aj novú hru Redemption. Kúpil som aj Redemption 3. Ne. To mi nevychádza. A dúfame, že vyjde niekedy GTA 6. No ja už nebudem ani žiť ako. No. 2026, takže tešte sa. Cable Edge, jak sa to volá. Proste sú tu veľa kábel, nepáči sa mi to. Proste klasický Xbox, televízia. Na tejto posteli spím. Môžeš ukázať. To je moja sestra, ona tiež bude niekedy vo videu. Spider-Man, does whatever a spider can. Môžeš pozdraviť. Pozdrav do videa. Bude niekedy aj v budúcnosti v videu. Na tejto posteli jedem. Aj spím. Tu mám pec. Poď, kameramene. Tu mám pec, tu si užívam, čo ti poviem, oheň. Nevadí. Tu si užívam pesť. Toto si nevšímajte, toto nič. To tam dačo pestuje, viete. To je proste popel. Lampička, aby som sa neposlal večer. Tam som, ako som taký chlupatý decko, tamto na tej fotke, ukáž bracho, približ. Áno, tu. Toto je celá jeho izba, takto To je pekne. moja celá izba, no.